Tak ja som štrocha. Ale super jeba, nebuď guma. Tak ale super jeba je kombinácia. Štrocha a super jeba. No, tak strašne to... No, prosím. Teraz ťa maximálne opúve. Ne, tak ne. Teraz Si jaká guma? Teraz spravil svoj normálny pozor. Keby si ma najebal, tak možno. Tak ale choď si kúpiť pivo. Poď krása. Áno, beer, McBeer, ne? McBeer. Môže také nie. Alebo Beer Mac. Aj v kastečku majú voľné pivo. Tak ale McDonald's. Môžete pivo, ne? Ne, môžeš si k menu, môžeš dať pivo. Majú begovky. Však aj v McDonalde pivo. No. Žob sa dávno 2% aby vyše skúrati. Nemôžu alkoholické pivo. Môžu. Ale je... To sú reštaurácia. Je napísané, že taká sporedá alkoholický nápoj. No mačo, nebuď guma a dávaj buď však to je iba ksicht. Ne, však ono, však to má niekto údaj ešte. Ale prosím ťa, čo, že nikoho napodobňuješ, nenapodobňuješ. Nebudem to tu hovoriť, už natáčam. Chápeš, ľudia si to zoberú. Ale prosím ťa, do našej triede sa podobá na super jeba. No väčšina ľudí, hej, ale to je ne. Akože máš tomu nejaký problém. Dáša? Prosím kameru, ktorý bol to, že na teba. Super jeba. No daj. No, vidie. Nie, to vyplaču. No daj. Akože oný, tento. Trojte. Nie, Ježišmária. No, tak to je telefon, to je akože